Dnes si spravíme špagety s cesnakom. Budeme k tomu potrebovať špagety, deci vody, červenú papriku, olivový olej, cesnak a petržlenovú hňaď. Cesnak rozpojíme, vyberieme strek a dáme blanžírovať do vody. Blanžírujeme 3 minúty, aby sa stratila ostrosť cesnaku. Cesnak zalejeme olejom a pridáme trochu vody. Rozmixujeme na emulziu. Zmes precedníme. Dáme petržlenovú hňaď a štipku papriky. Celé to premiešame. Zmes osolíme. Špagety dáme do tej zmesi, ktorú sme si pripravili predtým. Toto sú moje špagety s cesnakom a olivovým olejom.